Ahojte, som Juraj Karas, profesionálny tréner a diagnostik. Diagnostike a trénovaniu sa venujem od roku 2008, kedy som v oboch smeroch dosiahol magisterské a postgraduálne vzdelanie. Za ten čas som vychoval niekoľko desiatok majstrov Slovenska v rôznych cyklistických a bežeckých disciplínach. Dôležitý kľúč k tomu je práve naša diagnostika, vďaka ktorej dokážem zanalyzovať hraničné prahové hodnoty vytrvalostnej výkonnosti. Vo veľkej miere sa opierame o laktát, s ktorým pri dôslednej interpretácii a dávania do súvisu s ďalšími fyziologickými parametrami vidím vnútornú odozvu organizmu na zaťaženie. Na samotné vyhodnocovanie mi softvery len pomáhajú, ale robím ho osobne, pretože fyziologické procesy človeka sú veľmi individuálne a ovplyvniteľné rôznymi premennými. Toto považujem za kľúčové, prečo softverové diagnostiky na základe akýchkoľvek parametrov nie sú dostačujúce a presné. Športová diagnostika u nás začína vstupnou anamnézou, dôsledným rozjazdením, na základe ktorého určíme individuálny protokol testovania. Následne prebieha samotný test, počas ktorého zanalyzujeme celú vytrvalostnú výkonnosť športovca. K tomu využívame štandardizované úseky prekladané minútovou pauzou, počas ktorej sa odoberá laktát. Počas celého testu zaznamenávame ďalšie parametre. Dnes k nám zavítal Martin Chren, veľmi úspešný slovenský dráhový cyklista, ktorého už nejaký čas trénujem a je aj u nás v ProEffect Across týme. Je niekoľkonásobný majster Slovenska v dráhovej cyklistike, v graveli a tiež výborný cestný cyklista. V poslednej dobe sa mu podarilo 6. miesto na majstrovstvách Európy v dráhovej cyklistike, čo je doposiaľ najlepší slovenský výsledok dráhara. Prišiel som sem na testovanie, hlavne aby sme nastavili tréningové zóny, odhalili silné, slabé stránky, aby som mohol na tých slabých popracovať a pripraviť sa na vrchol sezóny. Z tvojich presne určených prahových hodnôt som ti spravil tvoje tréningové zóny podľa srdcovej frekvencie, výkonu vo vatoch, aj podľa subjektívneho vnímania úsilia, takže pocitové zóny, aby si vedel stotožniť tie tvoje pocity s tvojimi výkonovými a tepovými zónami. Naša diagnostika nie je určená len pre vrcholových športovcov, ale aj pre rekreačných a bežnú populáciu, teda pre každého, kto chce športovať dlhodobo, udržateľne a bez kompromisov.